Sonička na koši, ale nevadí, ona aj tak sa vie pekne usmiať, aj keď to trošku pokazí. Čas výsledný 21:29, to bola Suchá nad Parnou ženy, to bol ten ľavý lepší prúd, výsledný, Peťa napravo 20:05, 20:05 rýchlejší, výsledný ľavý 21:29, to bola Suchá nad Parnou. A rovnako samozrejme, ako som hovoril, tá prvá 24 je ligová, takže aj Suchá nad Parnou, v ženskej kategórii beha